Ak ťa trápia marionetové vrásky, vrásky od úsmerom dolu k brade, ktoré nám robia taký ten smutný výraz, tak toto video musíš vidieť. Ahojte, moje meno je Alena, som z kamzakrasov.sk a keďže ste si viaceré z vás pýtali ďalšiu masáž, respektíve techniku, či už masáž, možno cvíky, ktoré pomôžu práve na jednu kritickú oblasť na tvári, tak sme si povedali, že vám videjko pripravíme. A o ktorej časti tváre rozprávam, sú to práve marionetové vrásky. Ak ste tento pojem ešte nikdy nepočuli, tak to sú vlastne vrásky, ktoré nám vytvárajú taký ten smutný look. To znamená, že sú to vrásky, ktoré idú tu nás smerom od pier dolu a naozaj nám tie pery vlastne robia toho opačného smutného smajlika. Tieto marionetové vrásky môžeme riešiť rôznymi spôsobmi. My si budeme dneska ukazovať dva z nich a ukážeme si nejaký cvik, alebo možno aj dva cviky, ktoré môžu pomôcť sa ich zbaviť a rovnako aj masážne ťahy. Tieto vrásky sú tzv. Pokračovacie vrásky týchto nosoperových. Ako vám môžu vzniknúť, respektíve čo ich ovplyvňuje? Samozrejme, veľkým vplyvom je práve genetika, čiže ich môžeme mať geneticky dané, že sa nám vytvoria. Rovnako aj naozaj veľká mimika tváre. Niektorí ľudia mimiku tváre používajú veľmi pri každodennom komunikovaní a práve to, že máme takúto silnú mimiku, nám podporuje tvorbu prvých vrások a rovnako aj prehlbovanie tých, ktoré už máme. No a v poslednom, samozrejme, v neposlednom rade je to aj samotné starnutie, lebo to samozrejme je spojené aj so vznikom vrások. Aby som samozrejme nezabudla, okrem týchto vplyvov, tak pomôže tomu, aby sa nám vrásky vytvorili aj náš životný štýl, to, ako sa stravujeme, aký máme pitný režim a v akom máme stave našu pleť, pretože pokiaľ jej chýbajú niektoré látky, tak napríklad môžeme mať zníženú tvorbu kolagénu a tým pádom nám začína celá tvár poklesávať. A rovnako dôležité je aj to, čo sa deje s našim telom, pretože sa nám môžu vytvoriť aj pri tom, ako buď rapidne naberieme na váhe, alebo rapidne schudneme. Tak si poďme na tieto mršky marionetové vrásky posvietiť a ukážme si dva cviky, vďaka ktorým si s nimi viete poradiť. Jeden cvik už môžete veľmi dobre od nás poznať. Je to cvik, ktorý napomáha aj tomu, aby sme odstránili dvojitú bradu a spevnili si kontúry tváre. A používate dve ruky, ja teraz používam len jednu, keďže tu mám mikrofón. Zafixujeme si vlastne hrudník, dáme akoby na kľúčne kosti naše ruky. Držíme sa rovno, sme vystreté a čo urobíme je tá vec, že budem to nazývať, že akože boskávame strop alebo nevíčko, ako chcete, ale budeme zakláňať hlavu, očami sa pozeráme hore, akoby budeme posielať vzdušný bosk hore s tým, že sa ešte nakláňame na jednu a druhú stranu. Takže poďme, ukážeme si to, vyrovnáme sa a ideme. Zakloníme a budeme posielať teda bosky. Na jednu a na druhú stranu. Tu na naozaj cítite kompletne aj krk a rovnako aj tieto vrásky, ktoré máme okolo pery práve tým, že ústa špúlime do toho symbolického bosku, ktorý posielame. Druhý cvik sme si ešte neukazovali, je taký troška špeciálny. Môžeme pred ním zaradiť aj takú jednoduchú a krátku masáž. Bude fungovať teraz opačným spôsobom. Predtým sme špúlili pery akoby do bosku, a tentokrát budeme pery akoby chcieť zjesť, čiže ich kompletne schováme do úst. No a budeme rovnako vystreté, budeme sa sústrediť na to, aby sme teda pery vrchnú aj spodnú peru vtiahli do úst. No a bude pracovať naša brada, tá sa jemne vysunie dopredu a bude chodiť hore a dolu, ako keby chcete otvárať a zatvárať ústa. Takže poďme na to. Rovný postoj. Môžete si takto prichytiť, aby ste cítili, ako vám ide brada dopredu, líčka. Naozaj pri tomto cviku veľmi cítite tieto svaly a zároveň pracujete aj na tých vrázkach, čo sa týka nosoperovej ryhy, ktoré nás väčšinou spoločne s marionetovými trápia. Zopakujeme si to, je to dobre opakovať viacej krát a obidva cviky spolu kombinovať. Naozaj po týchto cvikoch môžete mať až
svalovicu na krku a okolo úst. Samozrejme, zaradíme aj niečo, čo je troška viacej relaxujúce. A z tohoto cviku, ako sme sa naučili to držanie pier, ktoré máme vlastne akoby prehltnuté, tak si ukážeme ešte dve masážne techniky, ktoré vám pomôžu. Samozrejme, tých techník na masírovanie aj tejto oblasti je ďaleko viacej, takže ak by ste náhodou chceli, stačí nám napísať dolu pod video a určite vám pripravíme aj ďalšie, či už s prstami alebo s rôznymi inými masážnymi pomôckami, pretože veľa masáží už u nás nájdete, dáme vám tu na link hore, kde nájdete rôzne tvárové masáže, aj masáže, ktoré sa venujú krku a dekoltu. Takže poďme na to. Toto je naozaj veľmi jednoduché. Prvé bude také rozmasírovanie si brady, keďže potrebujeme tieto svaly naozaj uvoľniť. Opätovne urobíme to isté. A následne budeme robiť jemné krúžky na jednu a druhú stranu vždycky po 5. Určite nezabúdajte vždycky mať čisté ruky a rovnako aj čistú vyčistenú tvár bez akéhokoľvek make-upu. No a samozrejme pri masážach následne určite pridávajte aj olejček. Pri teraz ďalšie, ktorú budeme robiť, je vhodný. Sú potom ešte masáže, ktoré sú určené naozaj na hĺbkové svaly, kedy práve už nepracujeme s pokožkou ako takou, ale snažíme sa pracovať so svalmi, ktoré sú vnútri a v tom prípade sa už olejčeky nepoužívajú, pretože by ste ten sval nevedeli podchytiť. Samozrejme, stále cítite maximálne napnuté tieto svaly tým, že pery dávate dovnútra úst a môžete cvik následne predlžiť a potiahnuť ho cez nosoperovú ryhu a skončiť až tu na hore. To je výborné, lebo pomôžete uvoľniť celý prúd lymfy, ktorá nám pomáha vlastne odvádzať všetky nečistoty a toxické látky z tela a pokiaľ my rozprúdime lymfu na tvári, tak samozrejme budeme mať tvár sviežú, bude rozžiarenejšia, pleť bude v lepšej kondícii a samozrejme budú potom aj menej vznikať rôzne tie chybičky, ktoré sa nám na tvári robia, ako sú rôzne pupienky, vyrážky a tak ďalej. Keď to spojíme, tak táto masážna technika môže vyzerať takto. No a na záver vám pridám ešte jeden bonus, keď potrebujete troška viacej vykontúrovať tvár, tak pohyb môžete robiť nasledovný. A je to hotovo, naozaj každý cvik stačí ho zopakovať nejakých 10 krát a môžete si dať dve série. Vidíte, je to veľmi jednoduché. Pokiaľ chcete už vidieť výsledky, tak určite odporúčam kombinovať či už masážne, ako aj tieto rôzne cviky, čo sa týka oblasti, ktorú chcete riešiť. A hlavne nemôžete zabudnúť na to, že výsledky prinesie iba pravidelné dlhodobé používanie. Samozrejme, ako vždy, ak máte na záver akékoľvek otázky, napíšte nám dolu pod video, veľmi radi vám ich zodpovieme a pokiaľ vás trápi nejaká iná oblasť, rovnako nám aj vy môžete napísať a my opäť radi pripravíme nejaké video, ktoré pomôže priamo vám. Prajem vám krásny deň, vidíme sa ako vždy u nás na YouTube kanále, takisto aj na kamzakrasov.sk na webe a našich sociálnych sieťach, Instagrame a Facebooku. Prajem vám krásny deň.